Trek nedávno predstavil tretiu generáciu gravelového modelu Checkpoint, ktorú jemne upravili tak, aby z neho spravili všestranný, pohodlný a praktický bicykel, keďže popri ňom uviedli na trh aj úplne nový model Checkmate, ktorý je určený primárne na výkonnosť a preteky. Nový Checkpoint má viac priestoru vo vidlici aj v ráme, takže sa dajú použiť plášte so šírkou až do 50 mm. Rám je z karbonu oceľové strednej triedy 500 a nami testovaný model SL6 AXS s radením SRAM Rival Explore váži aj s pedálmi 9,5 kg. Rám je tiež vybavený odpružením ISOSpeed. Medzi sedlovou a vrchnou trúbkou je čap, ktorý spája dve inak nespojené trúbky a dovoluje tak sedlovej trúbke sa voľne prehýbať, vďaka čomu je jazda na nespevnených cestách výrazne pohodlnejšia. V porovnaní s predošlou generáciou má tiež väčší úložný priestor v spodnej rámovej trúbke, ktorý má aj väčšie dvierka a nové vrecko Trek Bits, do ktorého si môžete odložiť náradie, bombičku alebo montpáky. U nového Checkpointu zvolili dvojdielny kokpit s oddelenými riadidlami a predstavcom, ale káble a hadice sú stále vedené cez horné ložisko hlavového zloženia, odkiaľ vchádzajú do rámu. Checkpoint SL je kompatibilný aj s mechanickými sadami radenia, s teleskopickými sedlovkami a s výnimkou veľkosti XS aj s gravelovými odpruženými vidlicami do zdvihu 40 mm. Samozrejmosťou sú montážne body pre tašky, ktoré sú vo vnútornom trojuholníku rámu, na vrchnej trúbke, aj na vidlici a na zadnej stavbe aj vidlici sú tiež úchyty pre blatníky. Trek ponúka tri verzie Checkpointu s cenami od 3999 eur za model SL5 po 6499 eur za najvyšší model SL7. Na testovanie sme dostali stredný model SL6, ktorý stojí 4599 eur. Je vybavený gravelovým elektronickým radením SRAM Rival Explore s jednoprevodníkom a 12 rýchlostnou kazetou, hliníkovými kolesami Bontrager so 40 mm bezdušovými plášťami Pirelli Cinturato, aj keď v originálnej špecifikácii sú 42 mm gumy Bontrager Girona. Jazda na novom Checkpointe by sa dala vystihnúť jedným slovom, a to je pohodlie. Vďaka systému odpruženia ISOSpeed, širokým gumám a rozšíreným riadidlám v spodnej časti sa cítite pohodlne aj na nespevnených a hrbolatých cestách. Zároveň je veľmi fajn, že aj pri jazde mimo asfaltiek bicykel nevydáva žiadne nechcené zvuky. Na komforte ešte pridala aj jemne upravená geometria s kratším dosahom, ktorá tak poskytuje vyšší a pohodlnejší posed, čo oceníte najmä pri dlhých jazdách a celodenných výletoch. Bicykel bol stabilný a dobre ovládateľný pri jazde v teréne a aj keď sa do rámu a vidlice zmestia až 50 mm gumy, už pri 40 mm sme nemali ani najmenší problém aj pri jazde na cestách s väčšími kameňmi a kolesá si držali trakciu výborne. Na Checkpointe sme síce neboli bikepackovať, ale určite spĺňa požiadavky aj tých najnáročnejších gravelových jazdcov, keďže naň môžete dať tašky všade, kde si zmyslíte. Nemá síce integrovaný kokpit, ale vedenie brzdových hadíc cez hlavové zloženie je spravené skutočne elegantne a bicykel vyzerá celkovo veľmi pekne. Čo sa týka radenia, Rival Explore poskytuje s 12 rýchlostnou kazetou s rozsahom 1044 veľký rozsah prevodov, čo pohodlne stačí na rýchlu jazdu po rovnej ceste aj v strmých kopcoch. Ďalším veľkým plusom je tiež fakt, že na Checkpointe sa ide dobre nielen na nespevnených cestách, ale aj rovných asfaltkách. Geometria je síce spravená pre menej agresívnejšiu jazdeckú polohu, ale ak by ste chceli ísť rýchlejšie, viete sa na ňom bez problémov a pohodlne uložiť aj do aeropozície. Jazda na Checkpointe je pohodlná, ale vôbec to neuberá na tuhosti karbonového rámu, ktorý dobre reaguje na intenzívnejšie zašliapnutie do pedálov a efektívne prenáša silu do pohonu. Aj keď má hliníkové kolesá a široké gumy, váži len 9,5 kg, takže pri jazde do kopca vás určite nebude brzdiť. Trek Checkpoint SL6 AXS je ideálny všestranný bicykel pre gravelových jazdcov, ktorí hľadajú spoľahlivý, výkonný a najmä pohodlný bicykel na dlhé jazdy a aj keď Trek už tento model nekategorizuje ako prezikársky, ak ho nemáte práve ovešaný taškami, dokážete sa na ňom poriadne zabaviť aj rýchlou jazdou a to v akomkoľvek teréne, či už na štrkových cestách alebo asfaltkách.